Čauky, mňauky, kamaráti! Pozývame vás 30. júna do Nitry na Vandrovku za pokladmi Slovenska, ktorú nám priniesie Kauflandický festival. Prenesieme sa do čias Veľkomoravskej ríše a budeme nezlomní ako tri prúty kráľa Svetopluka. Detičky sa môžu tešiť na cutny a lupino, ale stretnete tam aj smeka tancunienku, cymbalkovo či fíru tralá. A dospeláci sa môžu tešiť na výnimočný koncert Kaliho s čarovnými ostrohami alebo myself. Takže vidíme sa 30. júna v Nitre. Alebo priamo v prenose na Turbo TV. Tešíme sa na vás. Ahoj!